Čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho videa z Pet Simulator 99 a tentokrát to budeme otvárať Mega Dice 2 zase. Som tu aj s kamarátom. Čaute všetci. A ideme hatchnúť. Najlepšie by bolo Huge, ale neviem, či to nám to podarí. Dúfam, že sa nám to podarí. Ja si poekvipujem nejaké kocky, ktoré tu mám, tak, a môžeme ísť. Prvý roll. Nič. Budem to vždycky robiť na 10. roll, aby mi padalo čo najviac vecí. Tak. Okay. Nepýtajte sa, prečo mi to tak rýchlo openinguje, proste... Mi to tak proste openinguje, strašne rýchlo. A to je dobré. Okay. No, nestihol som to. Ešte si aktivujem kladke. No, môžem ísť na to. Aktivovať prvú. A idem a padne mi 1 milión, tak to je akože super. Ok, mne moc šťastie nepraje tento update. Mne zatiaľ nepadol žiadny huge. No teda, už padol jeden. Ale asi najkrajší podľa mňa. Sice najhorší, ale najkrajší zo všetkých. OK. Poď, huge, prosím, aspoň jeden. Som mohol mať 100% šancu. Poď. OK, ďalšia kocka. Poď, huge. Nič, 900 000. Musíme to dať ľudia. Aspoň jeden huge dneska by som chcela, ale neviem, či sa mi to podarí. No ja by som chcela aspoň jedného. Na čo sa chcelaš upgradeovať, keď ten ponúkol? 6 krát, prečo? Ja mám 5,5, len tak. Tak ja mám ešte 7 kociek, neviem koľko ty? Ja mám ale 10. Tak idem na vec. Ja som omylom teraz 3 po sebe ekvipol. 10 kociek, no, ľudia. Ja mám aktivovaný aj Lucky Dice 1, Lucky Dice 2, Lucky Dice 100. Tu mám aj ja. A ja idem si zrobiť aj tú Fire, lebo to je mega OP tá Fire. Táto kocka Fire Dice. To je mega OP. To je OP? V čom? No, uvidíš na videu. Poď, huge. Ne. To pridáva nejaký lak? Extrémne rýchlo to roluje. Ale že fakt, že extrém. Hodilo by sa, aby sa pálila nejaká čestka. Aspoň by sme mali lak na vec. GG. Ako ja mám ešte 6, stále mi môže padnúť. Lebo ak mi nepadne, tak budem smutný. Ja som to reálne dneska šetril celý deň. Čo mám povedať, ja som ich mal 19. Idem ďalšiu. Poď. Tak, 2 milióny coinov aspoň. No teraz podpadne huge, čím pozriete. Tak nič. Neviem, kde podpadne huge, on to bude na 100% tejto jaskyni. Čumte ľudia, keď pôjdete sem do tejto jaskyne, presne túto sa musíte postaviť do stredu.
A bude tu šanca 1 k 10, že vám padne huge. Neradi, ja tu budem stáť, tuto to bude pridávať šťastie. Vidíte, len tak mi padol 300 000. Len tak, z ničoho. Kde to pridáva šťastie? V tej kejvke. Len tak mi padlo 300 000 a nemal som žiadnu rainbow kocku aktivovanú. Idem to vyskúšať. A teraz len tak mi padne huge. Easy, ľudia, vravel som to, ja som to vravel. 1 k 300 miliónom! No way, ja som to vravel, ľudia. Shiny huge. Ja som to ľudia vravel. Ja tam bežím. Jak tam všetci sa zbehli? Ja som to ľudia vravel. Tak poď. Viem, že ste mi nikto z vás neveril, ale vidíte. 500 000, nič moc. Druhá kocka mi tu padol huge. Vidíte, ľudia, ja som to vravel. Takto sa získavajú huge. Ale fakt to pridáva asi, lebo mne nepadlo len tak z ničoho nič 10 000. Bro, mi padlo tak 320 niečo. Po ďalší nek. A 5 miliónov vydá sa. Ja som to... No ale... Počkať, nejaké eggy tu zo mňa vypadli. Z toho nič asi. My sme mali dohodu, ľudia, že za každého huge, čo dropne z eventu, 10 miliónov do klanu, takže... To cením. Tak poď. Tak nič. Okay. Ešte mám 3, ešte by mohol jeden padnúť, že ľudia. Toto pridáva šťastie, ja som to vám to vravel. Ja mám tiež ešte 3. No dúfam, že mi padne. Aspoň jeden. Po ďalší... 7 miliónov vydá sa. A tak, ja som preroval ten 5,5. No počkej. Miliónov klanov. Ak by chcel niekto z vás ľudia ísť do klana, napíšte nick. Musíte donatovať. Čo uznáte za vhodné, hej? Ja neviem. Proste... 500 000 mesačne minimálne. No to je málo, podľa mňa. Ja by som dal 500 000 kľudne denne. Len to zase pre niekoho je strašne veľa. No, toľko, koľko uznáte na vhodne, no. Proste, keď pre niekoho je veľa 100 000, tak dá tam 100 000 proste. Keď pre niekoho je milión, tak akurát, tak tam dá proste milión, hej. Ako jeden človek, tak to sa volá, dal behom 2 dní 25 miliónov, hej. No. Takže, viete. To je fajný hugeík. Ja do toho klanu teda tých 10 miliónov dám. Ale nie dneska. Dneska chcem kúpiť huge a zajtra by som ich tam dal. Takže koniec videa, ľudia. A čau.